Ahojte, ja som Lucia a dneska som si na krátky rozhovor ku mne pozvala moju kolegyňu Denisku. Deniska, vítaj. Ahoj, ahojte. A na Denisku mám teda nachystaných aj pár otázok, ako ste teda u mňa zvyknutí. A prvá otázka by bola, Deni, že ako si dlho v Astone, povedz nám. No ja som v Astone niečo cez rok aj 2 mesiace. A čo ťa prilákalo k nám do Astonu? Prečo si sa rozhodla práve pre Aston? Ja som v podstate už pri hľadaní práce vedela, že chcem ísť skôr do menšej firmy ako do korporátu. A potom som uvidela inzerát na profesii na frontend developera, ktorý úplne sadol mojim požiadavkám. Zároveň na pohovore vládla veľmi príjemná atmosféra, takže v podstate to ma aj presvedčilo. A akú rolu u nás v Astone zastáva, že čo ťa aj baví na tej role? Ja som nastúpila na rolu frontend developerky, tam som bola niečo cez pol roka a potom vlastne prišla príležitosť z iného tímu u nás v Astone, ktorý sa zaoberá AI. Prišla som teda do tohto lab tímu, začala som sa venovať data science, computer vision a veľmi ma to zaujalo. V podstate baví ma to, že AI je ako keby taký black box, do ktorého nevidím. A až tým, že vlastne s AI pracujem a s tými rôznymi algoritmami, tak zistujem, čo všetko pomocou AI dokážeme spraviť. Takže ja som zatiaľ veľmi spokojná a mám tam veľmi zaujímavé projekty. A ty si predtým, ako si došla do nášho lab týmu, mala aj nejaký background ohľadom AI? Ja som vlastne vyštudovala fakultu informatiky, kde som sa venovala aj AI, ale aj backendu, aj frontendu. AI ma úplne na tej škole až tak nezaujala, ale mala som už nejaké základy zo školy, takže možno aj to bolo jednoduchšie pri nástupe do tohto AI týmu. A vieš nám priblížiť, na akých projektoch aktuálne pracuješ? Áno, tak keď som nastúpila do lab týmu, začali sme pracovať na projekte s leteckou spoločnosťou. Máme v podstate k dispozícii letecké dáta, celú premávku na letiskách. V podstate ide o odlety, pristátia lietadiel a robíme pre túto spoločnosť na 2 projektoch. Prvým projektom je vytvorenie také digitálnej dvojičky letisk. Snažíme sa vlastne namapovať všetky objekty na letisku do počítača pomocou práve metód computer vision. No a druhý projekt je analýza leteckých dát. Ako som hovorila, sú to tie prílety, odlety, celá premávka lietadiel, čím sa vlastne snažíme uľahčiť a optimalizovať tú prevádzku letisk. Tak to je zaujímavé, takéto projekty. Vieš možno povedať, že aké technológie najčastejšie využívate na tých projektoch? Tak najviac využívame určite Python, ktorý je takým základným jazykom aj pre AI, s ktorou pracujeme. A okrem toho rôzne nastavby Pythonu, napríklad teraz využívame knižnicu PySpark, ktorá nám slúži hlavne na to spracovanie veľkého objemu dát. A okrem toho používame rôzne túly na spracovanie veľkých datasetov, na prezeranie a vyhodnocovanie natrenovaných modelov. Používame teda napríklad MLflow alebo DVC. Skús nám, Deni, povedať aj niečo o tvojom týme, v ktorom pracuješ. Tak môj tým je dosť zaujímavý, lebo vlastne keď som tam pred pol rokom nastúpila, tak spolu so mňou nastúpili aj 2 junior developeri. Okrem nás tam bol iba 1 senior, takže bolo to na začiatku troška ťažké zohrať sa, zosynchronizovať sa, nejak zaučať sa spoločne, ale teraz už po tomto čase sme podľa mňa veľmi dobrý tím, dokážeme veľmi dobre komunikovať, spolupracovať na projektoch. A okrem nás 4 developerov máme ešte aj takého product ownera, ktorý sa stará o celú organizáciu našich taskov, projektov, meetingov a tiež aj konzultanta, ktorý v podstate rieši viac tú komunikáciu s našimi zákazníkmi. Máš, Deni, niečo, že keď si prišla k nám do Astonu, že si musela na niečo zvyknúť a potom rovno aj, že či ešte stále niečo, no na čo si musíš zvykať? No, pre mňa bol prvý šok to, že nemáme tu v podstate priameho šéfa
a že som si ako keby sama sebe pánom aj toho svojho času. Není tu nikto nado mňou, kto by teda tlačil s nejakými termínmi a dozeral na mňa, že všetko, aby fungovalo, išlo rýchlo. Čiže je to aj tak viac menej o tej mojej zodpovednosti. No a na čo si stále zvykám? Asi na tú atmosféru, ktorá v tej firme vládne, lebo je to fakt neporovnateľné aj s predchádzajúcimi prácami. Takže na toto. Ale verím, že v príjemnom slova zmysle. Áno, veľmi v príjemnom. Vedela by si možno podľa seba tak zhrnúť, že pre akých ľudí je Aston vhodný podľa teba? Podľa mňa je Aston vhodný pre ľudí, ktorí majú radi prácu, ale zároveň majú radi pri práci slobodu, že im nikto nestojí za chrbtom, nedozerá na nich, ale sú v podstate zodpovední a vedia si sami dozerať na splnenie úloh na čas. A tiež pre ľudí, ktorí sú tvoriví, majú vlastné nápady, neboja sa novým možnostiam. Super. A čo ty, Denny, máš nejaký možno highlight za posledné obdobie? Tak pre mňa je asi najväčší highlight za moje obdobie v Astone to, že som mala možnosť spoznať týchto skvelých ľudí. Ale okrem toho veľmi ma teší, že máme stále nových a nových klientov, či už je to u nás v Lab Teame alebo aj v iných tímoch, že stále prichádzajú záujemcovia o naše projekty, čiže asi robíme dobre to, čo robíme. A mňa teší aj to, že som sa dosť posunula za ten rok, čo som v Astone. V podstate z tej pozície front-end developerky som sa dostala na úplne inú pozíciu, kde sa zaoberám AI, data scientist a podobne. A na záver, čo by si odkázala našim sledovateľom? Tak určite, ak sa vám páči toto video, pozrite si aj ďalšie. Pracujeme na ďalších videách, či už z Lab Teamu alebo aj z iných tímov, a ak máte záujem pracovať u nás, neváhajte a ozvite sa ľudské. Ďakujeme pekne, Denny, teda za tvoj čas a za príjemný rozhovor, a ďakujeme aj vám a majte sa krásne.